Dnes tu máme úplne iný projekt, ako ste možno zvyknutí. Boli sme pozvaní na jedno fotenie dravcov. Je to taký workshop, ktorý organizuje Maťo Kubík. A ja som sám zvedavý, že čo to bude, či to je naozaj, v podstate sa to dá nejak priblížiť tomu originál wildlife. Predovšetkým ide o nejaké tie fotky, také originálne fotky, ktoré sa vám len tak ľahko nepodaria v tej divokej prírode, takže ideme to skúsiť, pozrieme si, ako to vyzerá a čo všetko sa tu dá vidieť. Treba povedať aj to, že Maťo so svojou partiou, ktorú to organizujú, vyberajú teda aj lokality naozaj také, čo sa podobajú tomu prirodzenému prostrediu daných dravcov, ktoré sa fotia, takže za toto môžem povedať, že to vyzerá perfektne. Samozrejme, hej, sú to vtáky, nie sú to stroje, majú teda vlastnú hlavu, niekedy sa môže stať, hej, že jednoducho si popozerá prostredie, niečo sa mu nepáči, stačí, že preletí nad ním krkavec, už je trošku zmetený, alebo poprípadne teraz sme zažili takú situáciu, že mali sme 2 orliakov, predtým orliačica parádne letela, teraz prišiel orliak a tým, že sa nám vlastne roztopila hladina, nemal tú skúsenosť, tak sa ocitol v takej situácii, že zbadal svoj odraz vo vode. Naším cieľom to bolo samozrejme ten odraz odfotiť, ale ten orliak sa tak zlakol toho, že už neletel úplne nízko hladiny, ale prelietával si vyššie. To, že sú to dravce a stále v nich drieme kúsok divokosti, som sa mal možnosť presvedčiť aj na vlastnej koži. Vedeli sme, že niečo sa im nezdá. A tak, keď pristával, jeden z orliakov vyštartoval aj po mne. Neskôr sme zistili, že mu vadil aj môj statív a neskôr i môj fotobatoh. Aha, už vieme, kde to. Už vieme, čo je vadí. Pára. Nakoniec to ale všetko dobre dopadlo a užili sme si zo pár krásnych preletov. Odchádzame z prvej lokality, kde sme fotili orliaka morského.
ponad vodnú hladinu. V podstate boli dva vtáky. Každopádne podľa slov organizátora Maťa chceli nám viacej dopriať tých záberov, ale neviem, dravcom sa niečo nepáčilo, takže nespolupracovali až tak, ako by chceli. Ale mne sa to páčilo, videl som minimálne, ako to funguje, ako sa to organizuje a tie dravce sú naozaj Nazdar. Takže toto je ten Maťo. Zdravím vás všetkých. Ešte určite ho vyspovedáme teda, ako to všetko vzniklo. Špeciálne workshopy, pretože není to prvý workshop. Není to prvý, je to až druhý. Ale bude ich určite viacej. Určite. Presunuli sme sa teda na ďalšiu lokalitu, kde budeme mať orla skalného. Je to v podstate už také lesné prostredie, trošku snehu sme hľadali, pretože toto je fotenie v zime. To chcel dať Maťo, akurát tento rok na Liptove naozaj snehu je veľmi málo. Už sme presunutí a poďme pomaly na to. Vidíte, priatelia, Maťo so svojou partiou to majú perfektne zmáknuté. Práve prilieta orol skalný, takže dajú sa spraviť vynikajúce fotografie. Odletí, hlavne keď sa niečo zľakne, ale väčšinou keď sa situácia ukludní, tak sa k nám snaží vrátiť. A na miestach, kde to poznajú, tak aj vracajú sa na to isté miesto, odkiaľ uleteli. A hlavne keď nás už poznajú a je tam kľud, tak k nám priletia. Fotenie pokračuje okrem rôznych letoviek, ktoré vyzerajú naozaj výborne. Máme aj takúto korys, bude to líška alebo ryby, proste všetko to, čo je prirodzené pre daného dravca. Takže aj skrz tohto sa mi to páči, že má to takú vypovednú lehotu, respektíve kvalitu, ktorú daní fotografi, ktorí tu prídu a si toto zaplatia, tak sa im to určite oplatí. No je to niečo iné, pretože tie zvieratá vlastne dávame do ich prirodzeného prostredia bez pútok, že sú na voľno, majú úplnú slobodu a zároveň im tí ľudia takéto veci nevadia, pretože sú na to zvyknutí z toho, že lietajú vystúpenia. Takže ľudia im vôbec nevadia, troška si musia zvyknúť na foťáky, ale
ináč sú vlastne vo svojom prirodzenom prostredí, takže sú spokojné. Tak vír je taký, že hlavne čo sa týka týchto statických, ako teraz robíme, že sedí, tak sa dá ľahko fotiť. No a orol zase ten, keď ponad vodu ide, to je pekné, veľké a každého niečo iné asi zaujme. Sa mi to viackrát na niekoho pristal, v podstate on pristane, otočí sa, letí ďalej, že to čisto využije človeka ako dávku. Ale sa mi stalo možno 2-3 krát za život. A viac menej potom možno keď pri koristi si bráni, že nepustí cudzieho k sebe, že není to útok, ale že si bráni tú korisť. A inak on nemá dôvod na normálneho človeka ísť, lebo nepovažuje ani za sokoliara, nemá brašňu, nič, takže nemá si ho prečo pomýliť. Pomalšie lieta, takže by mali testovať všetky autofokusy. Časy. Hugo. Hugo. Takže cieľom workshopu bolo to, aby sme sa naučili, ako správne fotiť. Niečo nové sa naučili aj o vtáctve. A druhá vec, aby sme si samozrejme prišli so zaujímavými fotkami. Tento termín bol vyberaný aj z toho dôvodu, že v tomto období prebieha momentálne párenie orliakov v prírode, ktoré sú veľmi citlivé na vyrušovanie. Sovám za chvíľu začína tok, orlom skalným zase začínajú svadobné lety. Takže jedná sa o to, že fotíme eticky, fotíme fotky, ktoré sú skôr také atlasovky a tým pádom si môžeme dovoliť to, čo v prírode si bežne dovoliť nemôžeme, bez toho, aby sme toho vtáka v jeho prírodzenom prostredí vyrušili alebo narušili priebeh jeho rozmnožovania. Taktiež máme tu teda možnosti, ako si vyskúšať rôzne techniky fotenia, letovky, ostrenie na oko, poprípadne panning. A jednoducho my máme tú obrovskú výhodu to oproti prírode, že sa môžeme pohybovať, môžeme sa rozprávať, ten sokoliar interaguje s tým vtákom a tým pádom je väčšia príležitosť prísť k lepšej fotke. Snažil som sa vyberať miesta, ktoré sú k tomu druhu vtáku prirodzené, hej. Čiže nebudeme fotiť orliaka niekde na lúke s oráčinou, keď predsa len je to vták, ktorý bežne hniezdí v blízkosti vôd a plôch. A my, kde sme napríklad fotili orliaka, tam žiadne orliaky nehniezdia, čiže nič sme teda nenarušili. Sú to miesta, ktoré poznám, sú to miesta, ktoré boli dohodnuté aj priamo s poľovnými združeniami. A touto cestou by som chcel poďakovať aj poľovníckym organizáciám, ktoré nám umožnili fotenie vtákových revíry. Konkrétne poľovníckej organizácii Združenie priateľov prírody v Liptovskom Sliači a poľovníckej spoločnosti Lúčky, ktoré nám vlastne umožnili fotiť na ich miestach. Sú to miesta, ktoré sú prístupné a tiež sme si teda vyberali, aby sme zasa neboli v blízkosti hniezd ostatných a aby sme nezasahovali do výkonu práva poľovníctva. Snažil som sa vyberať miesta, ktoré sú k tomu druhu vtáku prirodzené, hej. Čiže nebudeme fotiť orliaka niekde na lúke s oráčinou, keď predsa len je to vták, ktorý bežne hniezdí v blízkosti vôd a plôch. A my, kde sme napríklad fotili orliaka, tam žiadne orliaky nehniezdia, čiže nič sme teda nenarušili. Sú to miesta, ktoré poznám, sú to miesta, ktoré boli dohodnuté aj priamo s poľovnými združeniami a touto cestou workshop navštevujú dokonca aj wildlifery, čo som bol sám prekvapený. Jedna vec, že si chceli teda vyskúšať také fotky, ktoré napríklad síce toho orla alebo dokonca aj orliaka mali, ale jednoducho nedostali sa k takýmto záberom, ktorí boli tzv. Atlasovky aranžované do kalendára. Ale sú tu aj úplní lajci, hej, boli tu ľudia, ktorí prvýkrát držali fotoaparát v rukách, netreba sa bať to, že človek nemá drahú techniku. Letovky dokonca sa dajú nafotiť aj, ja mám napríklad foťák, ktorý som nedávno kúpil za 150 € Canon 6D, ktorý má
jediný stredový ostriací bod, dá sa to nafodiť aj tým. Nemáte síce ostrenie na oko, ale dá sa napríklad vletieť krásne do vletu hĺbky ostrosti. Môžu aktuálne nájsť na stránke Fotoliptov sovy a dravce. Plánujeme do budúcnosti aj založiť občianske združenie, ktoré by zazdružovalo práve takýchto fotografov, ktorí chcú fotiť takýmto štýlom aranžovania. Budeme samozrejme otvárať teda to OZ-ko, kde budú členovia. Plánujeme to rozšíriť o krajinkárskú fotografiu, jeleniurujú, kamzíky, hmyz a tak ďalej. Čiže smelo teda, ak máte záujem, alebo aj ak nie ste fotografia, chcete len vidieť fotky ostatných účastníkov, pripojte sa zatiaľ na stránku Fotoliptov /Dravce a sovy. Už som, priatelia, doma dnešného fotoworkshopu dravcov, ktoré organizoval Maťo Kubík. Moje zhodnotenie, čo sa týka hlavného organizátora, teda Maťa, musím povedať, že je to naozaj profík a naozaj sa do tých vecí vyzná. Našiel krásne lokality, ktoré vyberal dlhšie, už ako spomínal sám, venuje sa tomu dlhšie, takže poznal tie lokality. Zároveň, čo sa týka nastavenia tých foťákov, bol naozaj k dispozícii, pomáhal účastníkom tohto workshopu. Zároveň, čo sa týka nejakých tých expozičných vecí, kde ako dať toho dravca, nastajlovať to, aby to vyzeralo naozaj veľmi prirodzene. Takže z tohto pohľadu veľmi kvalitný workshop, takže vrelo odporúčam tým, ktorí si to chcú vyskúšať alebo chceli by sa zdokonaliť minimálne v tom nastavení tých fotoaparátov, tých svojich prístrojov. Z toho môjho pohľadu ja to nejak nevyhľadávam, takéto akcie. Na mňa sú také trošku umelé, v umelom duchu, ale zároveň, keď sa človek chce zdokonaliť a chce bádať, bude bádať po lese, možno niekoľko rokov, kým príde na to, ako minimálne nastaviť ten fotoaparát. Takže skrz tohto to určite odporúčam. A zároveň, ak sa chcete dostať ku takým veľkým dravcom oveľa bližšie, ako sme to mali možnosť, v podstate ako ste mali možnosť to vidieť, takže aj skrz tohto to odporúčam. Lúčim sa s vami, pozdravujem Sokoliarov, pozdravujem Maťa, pozdravujem účastníkov tohto workshopu, určite sa ešte niekde uvidíme, stretneme a priatelia, pozdravujem vás a zostaňte cool. Ahojte.